región nádhernej prírody, elegantných zámkov, umenia, bohatej histórie či architektúry. To je Pardubický kraj, preslávený tiež tradíciou chovu koní. Zoberieme vás do národného žrebčina v Kladru Boh nad Labem, prejdeme sa po Litomyšli, rodnom meste Bedřicha Smetanu, navštívime tiež štátny zámok v Slatiňanoch a na záver si spoločne pripravíme tradičný recept litomyšľského pstruha. Vítejte pri sledovaní relácie Chutné Česko. História starobylého mesta Pardubice siaha až do roku 1295. Najväčší rozmach zažilo po roku 1491, keď ho kúpil najmocnejší šlachtic a najväčší hofmeister Českého kráľovstva Wilhelm z Pernštejna. Práve po ňom je pomenované aj námestie, ktoré je od roku 1964 mestskou pamiatkovou rezerváciou. Vedie k nemu Zlatá brána a jej priečelie zdobí relief Bohumila Vlčka z počiatku 20. storočia. Po zdolaní 160 tých schodov vedúcich na výhľadku sa vám naskytne nádherný výhľad na Pernštejnské námestie a v diaľke je vidieť aj hrad Kunetická hora, pôvodné sídlo Pernštejnovcov. Hrad Kunetická hora je najväčšou dominantou Pardubického kraja. Prvé zmienky o ňom pochádzajú z roku 1420. Majestátny hrad s dodnes pozoruhodne prepracovaným systémom opevnenia má 6 brán, niekoľko mostov a 3 delostrelecké rondely. V 20. rokoch minulého storočia sa na jeho obnove po 30-ročnej vojne podielal významný slovenský architekt Dušan Jurkovič. Pardubický kraj sa píši aj jednou z najstarších koniarní na svete. Dnes národný žrebčín Kladruby nad Labem v roku 1579 povýšil cisár Rudolf II. Na cisársky dvorný žrebčín. Od roku 2002 je žrebčín národnou kultúrnou pamiatkou a v roku 2019 bol spolu s pánstvami v Kladruboch zapísaný do zoznamu svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Toto unikátne české plemeno bolo vyšlachtené špeciálne pre ceremoniálne účely panovníckých dvorov a dodnes ho môžete na tomto mieste aj takto z koša obdivovať. Starokalučí koně byly vyšlechtěni jako kočárový koně, jedná se o jedno z nejstarších českých plemen. Říká se měli taky tzv. Gala karosiéři, gala je slanostní, karosiér potom kočár. Návštěvníci zde můžou navštívit hned 4 prohlídkové okruhy, tím hlavním a nejnavštěvovanějším okruhem jsou samozřejmě prohlídkový okruh stájí, další prohlídkový okruh je zámek, kde se dozví něco k historii Habsburků, dalším prohlídkovým okruhem, který můžou návštěvníci navštívit, je kočárna s postrojovnou a muzeem, no a posledním je rozhledna. Bohatá história chovu koní sa spája aj s mestom Slatiňany, nachádzajúcom sa na úpetí Železných hôr. Jedinečný starokladrubský kôň v čiernom sfarbení sa tu chová viac ako 60 rokov. Národnou kultúrnou pamiatkou je aj štátny zámok Slatiňany, ktorého korene siahajú ešte do roku 1294. Zámek ve Slatiňanech patril knížecímu rodu Auersperku, ktorí jej využívali ako nejprve chalupu na léto, kde sa trávilo pár týdnů v roce, ale po jedné svatbě se ze Slatiňanského zámku stal domov, kde se vychovávali děti, kde se žilo, kam za vám jezdila rodina a přátelé. Místo, které dodnes dýchá atmosférou starých časů. Místo, které si každý návštěvník celé jistě zamiluje. Nejenom pro bohatě zařízené interiéry, ale také pro kvetoucí a nádhernou zámeckou zahradu. Hovorí sa, že ten najkrajší pohľad je z konského sedla, no zažiť ho môžete napríklad aj v horskom rezorte Dolná Morava prechádzkou po najdlhšom vysutom moste na svete. Skybridge spája dva hrebenie hôr a meria 721 metrov. Skybridge 721 ale není jenom zážitek samotný, ale má to návaznost i na celou historii této oblasti a pevnostní opevnění. A samozřejmě přináší to návštěvnost i celému regionu a Pardubickému kraji. A v jeho nejvyšším bodě se dostanete až
95 metrů nad zem. Hned vedle kousek je stezka v oblací, kde vás čeká další nebeský zážitek, ale samozřejmě ty aktivity jsou tady velice široké a může si to tady užít vlastně každý podle svého, ať už vyrazí do trail parku, který má 27 km trailu, nebo rodiny s dětmi si zamilují naše Mamutíkovy dětské parky, kde čeká celodenní zábava. V Pardubickom kraji nájdete aj jedno z najkrajších miest v Česku. Moderné historické mesto Litomyšl vás očarí pamiatkami, umením, krásnymi scenériami a nezabudnutelnými zážitkami. Práve tu sa narodil aj legendárny skladateľ Bedřich Smetana, podľa ktorého je pomenované hlavné námestie. Je lemované mešťanskými domami a svojou dĺžkou takmer pol kilometra patrí k najväčším v strednej Európe. Dominantou mesta je štátny renesančný zámok Litomyšl, ktorý je aj so svojím areálom zapísaný na zozname UNESCO. Zámocký park tvorí jedinečný komplex historických budov, nádvoria, záhrad a parkov. Na vrchole sa týči piaristický chrám v barokovom slohu. Jeho súčasťou je kočiareň, jazdiareň a tiež zámocký pivovar, kde sa nachádza rodný byt Bedřicha Smetanu. Svoju kultúrnu stopu tu zanechal aj ďalší významný umelec, maliar, grafik a spisovateľ Jozef Váchal. V 20. rokoch minulého storočia vyzdobil interiér domu svojho priateľa Josefa Portmana. Od roku 1993 sú nástenné malby malovaný nábytok súčasťou múzea Josefa Váchala, nazývaného Portmoneum. V Litomyšli je obľúbeným jedlom lokálny pstruh a my si ho dnes pripravíme s celerovým pyré a šafranovou omáčkou. Pstruh je jedna z obľúbených rýb, čím bude tento recept ale výnimočný? Výjimečný bude tím, že používáme pstruha z místních litomyšských sádek. A čo budeme potrebovať na jeho prípravu? Na přípravu budeme potřebovat filety ze pstruha, a na petrželové pyré budeme potřebovat petržel, citróny, cukr a smetanu. Čiže k němu budeme podávat petrželnové pyré, tak pojďme se do toho pustit. Tak jdeme na to. Takže petržel nakrájeme na kostky, dáme do nádoby. Spolu s ním zmiešame aj cukr. Cukr, koľko? Maximálně půlku. Dobré. Tak, osolíme. Přiměřeně. Přiměřeně. A můžete ještě trochu. Stačí. Tak a přidáme smetanu. Sladku alebo kyslu? Sladku. Sladká smotana. Ano. Prilejeme. Tak zamícháme a přidáme šťavu z citrónu. Můžete vy. Podělíme se. Dobře. A takto zmiešané ingrediencie dáme zapiecť do truby. Na koľko stupňov? Na 175 stupňů. 30 minut. Druhým krokem v příprave našeho receptu bude, že si připravíme pstruha. Pstruha máme vyfletovanýho. Nasolíme, napepříme, pokapem olivovým olejem. Takže přiměřeně. Pustit, ano. Sol. Z obou stran? Ano. Tak tady stačí z jedné strany. Dobré. Tak pokapem olivovým olejem. A dáme pěc na panvicu. Opečeme z každé strany, přidáme máslo, bude to trvat 2-3 minuty a bude to hotový. Tak, otočíme. Tak a přidáme 3 kostky másla. Tak, pánek vypneme. Pstruha máme hotového, upečeného na panvici a takisto aj petržlenové pyré, ktoré sme nechali 20 minút v trúbe. Teraz môžeme podávať. Môžeme naservírovať. To nechám na vás. Dobře. Profesionála. A na záver nám ešte chýba šafranová mačka, ktorou tento krásny pokrm prelejeme. Áno. Recept je hotový, vyzerá naozaj vynikajúco a ja verím, že tak bude aj chutiť. Tak poďme ochutnať.
region veží a vežičiek jedinečnej kultúry, histórie, architektúry a športu. To je Královéhradecký kraj, ktorý sa píši napríklad aj novým zámkom Kostelec nad Orlicí, Múzeom východných Čiech, Galériou moderného umenia, najväčším pohorím v Česku či stezkou v korunách stromov. To všetko vám ukážeme v najbližších minútach a na záver si pripravíme tradičný recept sviečkovú na smotane. Vítajte pri sledovaní relácie Chutné Česko. Hradec Králové leží vo východných Čechách na sútoku riek Labe a Orlica. Medzi jeho dominanty patrí gotická katedrála Svätého Ducha na Veľkom námestí, Biela veža a Stará radnica. Za zmienku stoja hlavne skvostné stavby, ako napríklad Labská vodná elektráreň Hučák. Budovu v secesnom štýle navrhol architekt František Sandera a v prevádzke bola od roku 1912. Technicky aj umelecky zaujímavý objekt je dodnes funkčný a návštevníci si v ňom môžu prehliadnúť interakciu. Aktívne exponáty, laboratórium či strojovňu. Královéhradecký kraj sa neoddeliteľne spája s jedným z najvýznamnejších aristokratických rodov kínskych. Ich rodokmeň pod heslom Boh, česť, vlast sa začal písať v roku 1236. Rodina mala vo vlastníctve desiatky významných sídiel, medzi nimi aj nový zámok Kostelec nad Orlicí, ktorým návštevníkov sprevádza sám gróf František Chínsky. Každému z návštevníku samozrejme odprezentuji vlastne svůj rodný dům. Což je dům, který je zařízen ve stejném stylu, jaký byl postaven. To znamená, prezentují životní styl první poloviny 19. století. Na co bych rád upozornil, je naprosto unikátní sbírka Biedermeierských lustrů. V každém pokoji je jiný. A současně, když se budou dívat lidi směrem vzhůru, tak uvidí ještě jednu mimořádnost. Každá místnost má samostatně zdobený malovaný strop. Šlachtický rod Kinských sa spája aj s jednou z najvýznamnejších barokových stavieb v Česku. Zámok Karlova Koruna sa týči v západnej časti mesta Chlumec nad Cidlinou. Panstvo nechal šlachtic, diplomat a politik František Ferdinand Kinský prestavať na letné reprezentačné sídlo, ktoré navrhol najvýznamnejší barokový architekt talianského pôvodu Jan Blažej Santini Eichel. V roku 1943 zničil zámok požiar a jeho priestory slúžili neskôr ako Národná galéria. Po dlhoročnej rekonštrukcii bol v roku 1969 zámok sprístupnený verejnosti a návštevníci sa v ňom môžu zoznámiť s jeho 300-ročnou históriou a tiež so životom šlachtického rodu. O tom, že kultúra v Hradci Králové uspokojí aj tých najnáročnejších návštevníkov, niet pochýb. Okrem malebných zámkov je lákadlom aj Múzeum východných Čiech, ktoré začalo písať svoju históriu v roku 1880 a v monumentálnej secesnej budove sídli od roku 1912. Plány na stavbu navrhol architekt Jan Kotera a v roku 1995 bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku. V súčasnosti ponúka múzeum návštevníkov niekoľko prehliadkových okruhov a zaujímavých expozícií. Aktuálne najobľúbenejšia je výstava Cesty mesta, venovaná histórii mesta Hradec Králové. Kultúra má v meste bohaté zastúpenie aj vďaka Galérii moderného umenia, ktorá bola založená v roku 1953. Na tomto mieste si môžete pozrieť zbierky českého moderného výtvarného umenia od prelomu 19. a 20. storočia až po tvorbu súčasných umelcov. V prvním patře nabízíme klasickou modernu, v druhém patře řekneme přehled 20. století, ve třetím patře je aktuálně expozice posledních 50 let, kde prezentujeme spíš současné tendence a ve čtvrtém patře se věnujeme dočasným výstavám, to znamená věnujeme se pohyblivému obrazu, regionálním tématům a také velkým monografickým a badatelsky zpracovaným výstavám.
Královohradeckom kraji, len pár kilometrov od Kostelce nad Orlici, nájdete v mestečku Častolovice ďalší renesančný zámok. Od 17. storočia patrí rodine Šternbergovcov a jeho dominantou je rozsiahly anglický park plný romantických zákutí, svoch a ideálnym miestom pre relax je aj ružová záhrada, minizoo, park s jazierkom či zámocká cukráreň. Interiéry zámku zdobia fresky, kazetové stropy a zbierky obrazov či zbraní, dokumentujúcich život štýlu rodiny Šternbergovcov. Interiéry zreštituovala a zrenovovala popredná dizajnerka Diana Šternbergová-Fips a vrátila tak Častoloviciam ich pôvodný lesk a slávu. Návštevníci si môžu prehliadnúť aj stálu expozíciu 20 miestností zariadených historickým nábytkom a osobnými predmetmi z dôb renesancie až po Biedermeier. Obdivovatelia tradičnej kultúry si na svoje prídu v múzeu Čipky, nachádzajúcom sa len pár minút od zámku v Častoloviciach. Na tomto mieste spoznáte vývoj čipkarského remesla od konca 19. storočia a tvorbu zakladateľských osobností českej modernej čipky. Traduje sa, že paličkovú techniku priniesla do mestečka Bamberg belgická šlachtičná Magdalena Gramblová v prvej polovici 17. storočia. V roku 1888 tu bola otvorená prvá česká škola výšivky, ktorá dodnes plní svoju funkciu formou kurzov a tak ostáva toto jedinečné remeslo stále živé. Autentické interiéry v štýle secesie a art deco. To je novomestský zámok, nachádzajúci sa v pamiatkovej rezervácii v Novom meste nad Metují. Súčasne s mestom bol založený v roku 1501 Jánom Čarnickým z Kácova a po požiare v 16. storočí bol prestavaný do renesančného štýlu. Dominantou zámku je nádherná záhrada so zámockou budovou. Tento jedinečný drevený most v záhradách rozprávkového zámku navrhol v roku 1911 slovenský architekt Dušan Jurkovič. Z tohto obdobia pochádzajú autentické interiéry v štýle vrcholnej secesie, art deco, kubizmu a funkcionalizmu. Na jedinečnej výzdobe pracovalo niekoľko českých umelcov, ako architekt Pavel Janák, výtvarník František Kysela či keramička Marie Helena Jonová. Od roku 1992 je zámok majetkom rodiny Barton Dobenín a spolu s areálom sa stal národnou kultúrnou pamiatkou. Královohradeckom kraji si na svoje prídu aj milovníci aktívneho relaxu. Krkonoše sú najväčším pohorím v Česku a vďaka výnimočným klimatickým podmienkam, krásnej krajine a bohatej histórii tu bol v roku 1963 založený najstarší český národný park. Susedí s Národným parkom v Poľsku a spoločne tvoria biosférickú rezerváciu zapísanú v zozname UNESCO. V kraji Jánskych kúpeľov v Krkonošiach sa týči aj stezka korunami stromov. Jej kúzlo spočíva v tom, že návštevníkov zavedie aj do podzemnej časti, kde môžu študovať mikrosvet pôdy od koreňov až po najmenšie živočíchy. Naše stezka je zajímavá tým, že vlastne nabízíme komplexní program pro všechny turisty, jak pro děti, tak pro dospělé a i pro seniory. Stezka je nejdelší ze všech stezek, máme i nejvyšší. Máme tady tobogán pro děti, který je 80 metrů dlouhý. Najobľúbenejším pokrmom v Českej republike je sviečková na smotane. My si ju dnes pripravíme na celkom jedinečný spôsob, tak v čom bude výnimočná? Výjimečná bude určitě tím, že pro nás, pro rodinu, je to ojedinělý recept, který v podstatě já jsem sloučil z receptu mé babičky a mojí maminky. Každá ten recept připravovala trošičku jinak a já jsem si z něho udělal svůj vlastní pro náš hostinec. Tak pojďme si ho připravit společně. Ano.
Potřebujeme samozřejmě meso, to je základ. Ano, takže používáme výhradně hovězí loupanou plec. Potom potřebujeme slaninu, kořenovou zeleninu a cibuli, máslo, citrony, divoké koření, sůl, cukr, ocet, trochu oleje, smetanu a mléko. Pojďme si našpikovat meso slaninou. Ano, v podstatě jenom píchneme nožem, trošku si vytlačíme prstem rolíček a pak do toho vložíme slaninu. Hotové našpikované meso si teraz osolíme. Ano, osolíme ze všech stran. Koľko soli? Tři měřeně, já jsem věděla. Mesko máme připravené, slaninku nakrájenou, teraz na rozrubčenej panvici osmahneme slaninku a přidáme potom cibulu a ostatné postupně ingrediencie. Zmes na omáčku máme předpřipravenou a teraz nám ostává orestovat si mesko na panvici. Ano, takže si do pána dáme trošku oleje. Tento proces je velmi důležitý, aby se nám stiahlo a ostalo vo vnútri pekne šťavnaté. Meso máme zo všetkých strán pekne opečené, teraz ho prehodíme do zapekacej misy. Vždycky rozprostřeme. Ano. A ještě nám přece něco chýba. Ještě nám tam ano. Teď na závěr ještě dáme pár kostiček másla na vrch toho základu, přikryjeme a dáme péct. Ako dlouho budeme péct? Tak tento kus masa bych řekl, že se bude péct tak 2 hodiny, zhruba asi při teplotě 160 stupňů. Tak. Mesko se nám pěkně upěklo, otvoríme. No já myslím, že krásné, ještě je úžasně vonia. A k tomu máme rozmixovanou zeleninu, do které jsme přidali trochu mléka. A omáčku budeme dochucovat. Čím? Budeme potřebovat citronovou šťávu, trošku cukru, případně ještě dosolíme. Vlastně se rozpadá. A vidíme aj tu šťavu, která z něho teče, to znamená, že pěkně jsme ho stiahli tím opekaním. A můžeme dávat na talíř? Dobré. Ke mesku budeme podávat houskový. Houskový knedlík, ano. Houskový knedlík. Vařený ve vodě. A poslednou fázu nechám na vás, omáčka. No a host sám si pak může už podle libosti ještě přidat domácí falešné brusinky vařené z červeného rybízu a kapku citronu. Přejeme dobrou chuť.